Na začiatku je túžba vyniknúť. Priniesť na svet niečo nové. Spraviť ho krajším a lepším. Vtedy nie je dôležité, aký je váš nástroj. Dôležitý je výsledok. Storočia bol štetec zázračnou paličkou, ktorá prinášala na svet tie najlepšie diela. No štetec už dávno nerobí umelca, tak ako rodokmeň nerobí vinára. Ani hlboké vinárske korene ho z vás nespravia. Iba poctivosť, vytrvalosť, srdce a odvaha. Som Peter Matišák a nepochádzam z vinárskej rodiny. Napriek tomu som mal odvahu vybudovať oceňované vinárstvo. Oslávte s nami našich 30 rokov s limitovanou edíciou archívnych vín Matišák 30.